Takže idem do sprchy, znova som to dal dole, tak dávam hlásenie. Výrazne mám pocit, že lepšie sa mi zaviera päsť. Stále je to také degradované, nejaké hnusné škaredé, že to nemá oné. Bicepsík mi spadol nejako, maličky. Tak toto vyzerá z tej potrhanej vnútornej strany. Že je to celkom menšie, mám pocit, tá modrina, ale je taká zafarbenejšia, že ak odstupom aj tu, aj zo spodu sa je už taká viditeľná. A tak, ale celkovo mám pocit, že akože že mám aj chuť to vystierať akože, ale nechcem s tým veľa hýbať, pretože tie kosti sú, není žiadna fraktúra, takže to pri tom pohybe by nemal byť až taký problém, ale len predsa. Keď ešte nemám od pána doktora nejaké povolenie, tak merkujem, takže idem dať sprchu, ale mám pocit, že akože lepšie, akurát, že to je také nejaké neohrabané furt, víš, všelijaké vykrivené, ale pocitovo, hlavne to stláčanie, fakt mám oveľa ako menšie napätie v tom. Takže to akože si myslím, že je dobré znamenie. Takže toľko informácií, čo je nového.